Potvrdenie zamestnávateľa o zamestnancovi na účely uplatnenia nároku na nemocenskú dávku. V prípade, že zamestnanec maroduje dlhšie ako 10 dní a chce si uplatniť nárok na nemocenskú dávku zo sociálnej poisťovne, potrebuje k tomu od zamestnávateľa potvrdenie. Toto potvrdenie môžete vytlačiť z hlavného menu cez informácie a výstupy a zvolíte prvú položku mzdové evidenčné listy potvrdenia. Program ponúkne menu, v ktorom vyberiete zamestnanca, ktorému chcete robiť potvrdenie. A keď kliknete na ikonku tlačiarne, program spracuje priamo potvrdenie, ktoré po potvrdení dáte zamestnancovi, respektíve pošlete na sociálnu poisťovňu. Program sem napočíta údaje z miest. Pokiaľ by ste chceli tieto údaje upravovať, potom cez ikonku upraviť potvrdenie môžete dopísať údaje, ktoré chýbajú, v prípade opraviť, čiže dám sem, kedy naposledy pracoval. Toto sú prerušenia predchádzajúce. Toto sú vymeriavacie základy z minulého roku. Po prípade môžem nejaké doplňujúce. Kliknem na tlačítko uložiť a tlačiť. Program zohľadní doplnené údaje. Môžeme ich vytlačiť. Zaktualizované. Ikonka znovu napočítať údaje slúži na opätovné napočítanie, pokiaľ by sme na ďalší mesiac dávali ďalšie potvrdenie pri ďalšej nemocenskej dávke, tak necháme cez ikonku vlastne napočítať znovu údaje a znovu môžeme vytlačiť potvrdenie. To je všetko, čo sa týka tlačenia potvrdenia na účely uplatnenia nároku na nemocenskú dávku.